Dokonca som tuším čítal, že v Srbsku to volajú turbo folk. Jej, pán starosta za mnou to si ani nevšimol. Takže pán starosta, ja vám chcem v prvom rade mene všetkých návštevníkov dnešnej oslavy poďakovať za to, že ste takéto niečo zorganizovali. Je to odvaha a ešte aj kus organizačnej schopnosti na to, aby opäť zorganizovala takúto veľkú akciu. Chcem vám zaželať, aby ste sa takto stretávali čo najčastejšie. Život beží veľmi rýchlo. Priatelia z Jednoty dôchodcov mi dajú za pravdu, že je skvelé, keď sa máme možnosť stretávať pri príjemných príležitostiach. Ďakujem pekne. Tak ako ste povedal, čas beží veľmi rýchlo. Ja posledné 2-3 mesiace pri organizácii tohto podujatia mne beží čas, takže si myslím, že už mám 60 preč. Tá obec má už 630. výročie, takže som veľmi rád, že v takomto hojnom počte môžem tu privítať ľudí zo širokého okolia, že títo ľudia sa prišli pozrieť na také osobnosti našej umeleckej, aj by som povedal, histórii ani nie, ale lebo ste mladí ešte stále, ale už sú tu aj Kolárovci, takže som veľmi rád, že sa nám podarilo takýto program dať dokopy. Pozdravujem svojich kolegov, pánov starostov, pozdravujem pána starostu Ladomerskej Viesky. Vítam tu, vidím aj pána starostu z Veľkého Pola, z Širokého, čiže celú rodinu ich vítam. Pevne verím, že všetci, ktorí ste tu prišli, sa zabavíte. Konečne si dovolím povedať z úvodovkách, že takto by mohla vyzerať tretia vlna pandémie. Im patrí veľký potlesk, poprosím vás, pre všetkých. Takže ďakujem veľmi pekne, prajem vám všetkým krásny spoločenský zážitok. Pevne verím, že už aj počasie ukázalo všetky nepriaznivé vrtoky, že už bude nám len krásne svietiť slniečko. A naša táto akcia v podstate dneska je bohatý kultúrno-spoločenský program, ale akcia pokračuje aj zajtra športovým dňom, kedy prídu internacionáli Slovenskej republiky odohrať futbalový zápas. Takže aj priaznivcom športu pozývam aj zajtra, nech prídu o 15. hodine a budú vidieť a zažijú tie legendy slovenského futbalu. Zostanete, som rád, že sobota patrí kultúre. Ďakujem veľmi pekne, že mám krásny deň. Dovolte mi, aby som mene svojom aj mene kolegov, starostov Klakovskej doliny a širokého okolia zablahoželal obci Horné Hamre 630. výročiu od prvej písomnej zmienky. Pripravili sme takú malú pozornosť pre pána starostu. Pripravili sme pre pána starostu takúto plaketu, kde sú erby obcí a poďakovanie ako pamiatku k tomuto výročiu. Pán starosta, mene svojom, mene kolegov, chcem vám zablahoželať takému krásnemu výročiu a chcem poďakovať tebe osobne, ale aj všetkým občanom Horných Hamrov za spoluprácu minimálne v tomto regióne. Tak v tejto chvíli mene všetkých starostov, primátorov okolitých obcí a miest. Pane Antomáš, starostovi Horných Hamrov. Ďakujeme takisto veľmi pekne, pán starosta. Nuža, alebo symbolizujúci 630. výročie prvej písomnej zmienky obce Horné Hamre. Pán starosta, v tejto chvíli nás vystredať na javisku folklór a folklórny súbor Očovan. Hádajte odkiaľ. Tí, ktorí typujú, že z Očovej, uhádli Sobodov, jasné, že z Očovej. Poďte hore. Prichádzame k vám. Tento meniec dožinkový darujeme vám. Vy ho s láskou príjmite a za nás sa nehanbite. Dávam vám Boh požehnania na tomto svete. Tento meniec dožinkový naplní vám stodoly, všetky sýpky komory. Dávam vám Boh požehnania na vašom poli.
Ďakujem vám pekne, vážené vnice a ženci. Žatva sa končí a na druhý rok, až pán Boh dá, zasejeme zas. Ale ďalej tento veniec odozdáme nášmu starostovi, aby sa dobre staral o našu obec, lebo keď nie, tak mu odoberieme. Dáme mu len dobre nájom, nech sa páči. A chlebík, aby nás vždy poučil a nehľadovali sme našej obci, nech sa páči. Keď toho chleba nebolo, veru ťažko sa nám žilo, bohatí omali na stole, chudobní na rukách mozole. Bohatí omali na stole, chudobní na rukách mozole. To nie je len tak. Poznáš a ja tiež. Tu je každodenné aj na vás. Ďakujem veľmi pekne. Sôbu tu príste k nám. Čo? Poďakovať. Hej. Veľmi radný si účastný nášho života, aby sme videli, že za čo nám Počkaj, nech vás odfotí, Ujo, daj dole. Ahoj. Ale tiež. Taký je. Vraj také vyvážajú s kamionami. Ahoj. No. Dám si ťa pod kovať ešte dnes. Dám si ťa pod kovať ešte dnes. Oh, my God.
písomné zmienky Očován z Očovej a veľmi pekne ďakujem, že mnoho z jeho členov patrilo medzi zakladateľov napríklad zvuku slovenského ľudového umeleckého kolektívu. Ak ste to nepočuli, ak ste prišli až neskôr, tak vám prajem krásny dobrý deň. Imrichom želám všetko dobré k meninám a ináč vám želám krásny dobrý deň tu v Horných Hámroch, pretože my tu už zhruba od 13. hodiny oslavujeme 630. výročie prvej písomnej zmienky o obci Horné Hámre. Takže možno aj v rámci toho by som vás poprosil, skôr než príde ďalšia kapela, vlastne bude to frontman dnešného popoludnia, aby viete všetci, o kom hovorím. Keby sme mohli aspoň v týchto priezoroch si tak trošku možno sadnúť alebo čupnúť, lebo prosia ma diváci zozadu, že oni v zásade nič nevidia. Thank you.
Však aj tak úplne máme tých 20 ročí. Dobrý deň, dámy, vážení páni, vítajte vo Vrchanoch. Je to trošku, ja som trošku technicky komplikovanejšie, že som vidíte, že som tu na tú dejú. Rádio slavím 630. výročie prvej písomnej zvierky, takže ste všetci hostia a narodeninový oslavec. Cieľený ukážka, že budeme sa výborne baviť na koncerte týchto mladých mužov, ktorí o malú chvíľočku prídu, ktorí sú dôkazom toho, že aj na Slovensku sa dá žiť, nie americký, ale... Takže Tomáš, Števo, Marek, Duro, Kolárovci! Miška Juliusa Hudyho, jeho syn Charlie Hudy, dneska zástupca. Charlie, pozdrav sa. Pozdravujem, dobrý deň. Vítaj, Charlie, veľmi sa na teba tešíme. Samozrejme, priatelia, Slobodný o dva mesiace sa ide ženiť, veľmi sa teší. Pozdravujem všetkých. Tak, veľmi šikovný pán inžinier, gitara, Peťo Rončík, veľmi sa teší. Gorali spod Vysokých Tatier, priatelia, skúsme si zatlieskať. Goralské zbojnícke, hej, poďte! Poďme spíjať, poďme na to zbíjať. Nejdou vše za týho musí, na rozbíjať musí, na rozbíjať. Nejdou vše za týho musí, na rozbíjať musí, na rozbíjať. Dámy a páni, priatelia, prvú skladbičku máme úspešne za sebou a naozaj dnes je tu kopec krásnych ľudí a na sledujúcu piesne chcem venovať krásnym dievčatám, ženám, mamkám a babkám. Mám ťa rád a ty to vieš.
minule som stretol mojho kamaráta Fera a hovorí, ešte minule som bol u doktora, ukázal som mu pravú ruku a on hovorí, tak dedo, vy ste absolútne v poriadku, puls máte výborný, krv máte v poriadku, hovorí, pán doktor, nehajte na ľavej, lebo toto je protéza. A dnes nikto nebude smutný ani plakať so skladbičkou Ej, plakala, plakala, ručky hore, poďte, rozhýbeme sa, poďte, to je ono. Nebudem, hej, dievčina za deň. Horné návry sú zle spolu, poďte! Ale ja, hej, dievčina za deň. Si vyvolie, hodí ručky! Taký podobný jak vy, trošku mladší sa oženil a býval už smokrý, tak leží za vnúko a tam je taký pohľadá, poznáte to, zákaz, tam nemôžeš, poď naspäť, poď nazad. Preukaz, ukáž mu ten preukaz. Veríme, ti pomôže, priateľa. My ale poďme ďalej, len tebe spievam. Každý v práci tvrdo maká, popehuje sem a tam. Ja sa smejem v mojej duši, s tebou milá večeria. Večera je prichystaná so sviečkami na stole. Pohár vína si dovolím, nech sa usmerím. Hodiny už v osmu bijú, teba stále milá nie. Večera je už studená, banky vína vo fľaši nie. Zaši ráno opäť stávam, pod hladku teba mám. Dnes však verím, že je ten deň a sám viac nevečeria. Večera je ako včera, opäť zostal som len sám. Ja sa však rýchlo nevzdávam, pod hladku teba mám. Len tebe spievam, len tebe hrám. To bola pieseň z nášho posledného CDčka, len tebe smievam. Noc by vykúpali, no, ale je lepšie, ne noc. No. Pusti, tak to vidíš. Dýchanie, potom je tie, na tej studničke, tlak.